Talentovaný študent Fero Fenič už svojimi prvými snímkami Tak som prešla veľký svet, Batromiev dom, Čítam a späť zaujal odbornú verejnosť a zároveň získal ročné štipendium na najstaršej filmovej akadémii v Ríme. Jeho debut Diadém sa stal najlepším dokumentom roku, avšak spolu s prvým hraným filmom Brehy nehy, snímkou Jusový román a ďalšími ho zaradil medzi zakázaných autorov vtedajšieho režimu. Opustil Slovensko a začiatkom 90. rokov založil v Prahe nezávislú filmovú a televíznu spoločnosť Febio, v ktorej vzniklo viac ako 1300 autorských dokumentov, úspešných televíznych cyklov a stala sa platformou Febiofestu, dnes najväčšieho filmového festivalu v strednej Európe. Filmy, ktoré som točil, celovečerné i dokumenty, tak v tej dobe, v ktorej vznikali, som bol limitovaný tými mechanizmami, ktoré totalitný systém mal, to znamená cenzúrou, úpravami. Môj debut, Jusový román, je unikátny tým, že tam bolo cez 300 cenzorských zásahov. Ja sa na svoje filmy väčšinou nemôžem dívať, lebo u toho trpím. Takže mám pocit, že nič z toho, čo som ja natočil ako režisér, neodráža dostatočne možnosti talentu, ktorý som vtedy, v tej chvíli, v tej dobe v sebe cítil. Proste moje možnosti neustále boli nejakým spôsobom obmedzované. A tie možnosti, ktoré prišli s novou dobou, som v podstate tie svoje som zase venoval prevažne iným. Slúžil som vlastne iným tvorcom ako producent. No ale vážený, takto predsa film skončiť nemôže. Koniec by mal byť optimistický, mali by sa v ňom prejaviť nejaké pozitívne črty našej mladej generácie. Praďme ich späť. Môj prvý vlastne debut Diadém som natočil ešte ako vojak základnej služby počas svojej vojenskej dovolenky tuto v Bratislave. A bol v tom období toho 78. 79. roku zdá sa pre mnohých i mladých tvorcov, aspoň o tom hovorí napríklad Martin Šulík, bol prelomový v tom, že vniesol úplne čerstvý vzduch do vtedajšej dokumentaristiky. A vlastne i tí hrdinové, ktorí som vtedy vybral, obyčajných chlapcov z dedinky Široké, ktorí mali nejakú svoju kapelu, vtedy som dostal za Diadém vlastne hlavnú cenu za najlepší dokument spolu s Vierou Chytilovou. A určitým spôsobom dá sa povedať, že odštartoval moju dokumentaristickú kariéru. Ja vlastne všade, kde som pracoval, tak všade mi niečo zakázali. Kde som vstúpil, vždycky mi zakázali. Brušné sedacie svalstvo vtiahneme, začíname. Robil som na Kolibe, som pracoval ako dokumentarista, tak mi zakázali môj druhý film, ten sa menoval Tam a späť. To bol o slovenských robotníkov, ktorí jazdia za prácou do Prahy, o slovenských gazarbajtroch. No a ten bol zakázaný preto, že mi bolo povedané, že proste falšujem realitu, pretože takíto robotníci, zodretí, špinaví, spotení, cestujúci nočným vlakom, tak ďalej, v socialistickej spoločnosti nežijú. A ja som iba takýchto poznal. V slovenskej televízii som predtým robil taký ako triptych pre televízny klub mladých, ten sa menoval Jarmok. To boli tri poviedky, tri pohľady a to bola moja prvá vec, ktorú mi zakázali, tak mi zakázali v slovenskej televízii. No a potom som robil svoju prvú hranú vec práve s Zuzanou Kronerovou Brehy nehy. Na tie boli zakázané až do revolúcie. Bol to televízny film Komorný príbeh o starej dievke, ktorú som mala hrať ja. Ten film sa mi si podaril. Fera označili za formanovského režiséra. Robil nádherne, fantasticky pracoval s nehercami. A ten film, komisia ideologická, povedala, že ten film je taký pravdivý, že náš divák naň nedorastol. A šups, zavreli tento film do trezoru. Ako dieťa som, kedysi neviem, asi v 10 rokoch, som napísal si sám divadelnú hru a hral som nás v Stodole, proste s ostatnými deťmi som ich, tam som sa vlastne poprvýkrát režíne predstavil. To bolo preto, že som poprvýkrát bol v divadle Jonáša Záborského v Prešove, úplne náhodou, s otcom. Ja svojím spôsobom som bol apolitický človek. Ja som nevnímal vtedajšiu spoločnosť nejakých tých kontrastoch, či je režim zlý alebo dobrý. Moji rodičia brali život ako údel. Čo Bohu Bohu, čo štátu štátu, to znamená, my sme si žili svoje uzavreté životy. Ale práve Farrar
pan Matěj Murgáš vlastně, to byl asi osudový člověk mého života, který vlastně můj život nasměroval tam, kde jsem, lebo on byl kinoamatér, mal maličku kameru, cestoval rád po světě a vlastně za zimních večerů, když jsme mali hodiny náboženstva, nám premietal svoje filmy z ciest a neskôr takisto v kláštore v Šebastově bývávali v neděli popoludní premietania filmov pre deti, tam som videl prvého Čeplina a myslím, že on vo mne, to bol pre mňa taký impuls z toho prostredia, v ktorom ja som bol, kde doma sme mali iba jedinú knižku a to bol nejaký katechizmus, nič viacej, že to bol ten človek, ktorý ma akoby intelektuálne prebudil. Nenachádzam iný zdroj v svojich spomienkách, kde odkiaľ sa vzala moja tá túžba na tú filmovú cestu. A dokonca i to, že milujem cestovanie, navštívil jsem viac než 100 zemí světa, je to můj koníček. Potom jsem na střední škole vydával časopis, takže všetci mi vravili, že mám být novinár. Já jsem do Bratislavy přišel vlastně poprvýkrát až na prijímačky na filozofickou fakultu, na katedru novinárstva na jar roku 69 a přišel jsem s dvoma sieťovkami plnými všetkých mojich článků, kterých jsem jako dieťa, jako študent napísal a jsem mal taky pocit nepatričnosti a pocit outsidera a ten se mi potom potvrdil při prijímacom pohovore, kde mi přišlo, že se mě pýtali strašné hlouposti, že se mě vysmívali, že mě podceňovali. Takže když to skončilo, vyšel jsem von, sadl jsem si na lavičku na nábřeží u Dunaja a jsem se srdce hluboce rozplakal. No a potom mi přišla oznámení, že jsem byl přijatý a pedagog na škole mi neskoro vravel, my jsme se vás proto pýtali také všelijaké jednoduché věci, že velmi jsme vás chceli přijat, lebo jsme vás považovali za velký talent. Můj otec byl rolník a vlastně kolektivizáciou přišel všetko, strašně těžko to nesol, takže to vedlo k tomu, že viac a viac zapil a vlastně se upil. Můj otec zomrel na scéně poslední roku svého života priamo v krčme, dal si posledného panáka a spadl. Tak to zomrel. A bylo to v prvý den, keď já jsem po obědě odcestoval vlakom do Bratislavy. Na vysokou školu. Doktor Husák pak prohlásil, že hranice a státní hranice, že není žádné korzo. Takže povolení nemáte, tak já vám tady nemůžu nic povídat. Já jsem nastoupil na žurnalistiku v období normalizace. Vlastně nám bylo vravené, že jsme vlastně propagandisti, agitátory národa. My jsme se neučili, jako písať, jako štrizovat. A já jsem prožil také vnitřní zklamání, ztrácal jsem motivaci, jsem měl nějaké iluzie o tom, co je žurnalistika. A to je právě zase ten bod, keď vďaka tomu, že jsem ztratil motivaci, našel jsem jinou. Našel jsem odvahu, že zkusím filmovou fakultu. Moja mama nikdy v životě nebyla v kině. My jsme nemali televizi. Ona nerozuměla, co já robím. Jsem študoval 3 roky žurnalistiku v Bratislave a medzi tým jsem se pokušel dostat na FAMU a keď ma prijali, tak jsem mi to rozprával, že budem teda režisérom. A ona tak sa na mňa dívala a rozplakala sa. Keby si bol lekárom, učiteľom, farárom, sudcom, toho niekto potrebuje. Povedz mi, kto potrebuje režiséra. Mňa to tak naštvalo. Samozrejme, to som, že jej poviem, kto potrebuje režiséra. Ja som si na nikoho nespomenul. Tak som premýšľal v dedine, vo valde, kto by ma potreboval. Celý svoj život, vždycky, keď som niečo robil, tak vždycky ma napadlo, som si hovoril, potrebuje to niekto. A myslím si, že to mi pomáhalo v rozhodnutiach. To bolo to najlepšie, čo moja matka v živote mi povedala. I keď môj dom je posledným v republike, ale prvý vidím slnko, jak to vychádza. Keď dekan na zahájení školského roku povedal, že poprvýkrát v dejinách FAMU prijali študenta z najvzdialenejšieho kúta republiky. Prevedeno teda do našej reči do tej doby z väčšej diery na FAMU nikto neprišiel. A všetci sa začali rozhľadať, kto to je. A ja som z toho tak bol vynervovaný, že som sa rozhľadal tiež, aby nikto nepoznal, že som to ja, pretože som sa hanbil. A
tieto situácie som potom zažíval veľakrát, keď som napríklad v prvom ročníku ako svoju prvú prácu šiel na východ a tam som natočil ako dennú prácu filmiček, ktorý sa menoval Gazdina a bolo to mojej mame. A keď som to premietal, tak bolo ticho a potom mi vravil jeden pedagog, kam vy na tyhle ty typy chodíte? To je neuvěřitelná ženská, kde ste ji objevil? A ja som po druhýkrát v živote zlyhal, ja som sa hanbil povedať, že to je moja mama. A potom si nás zavolala, tá komisia povedala, že preto dlho jednala, že je tam jeden problém, že jeden študent má natoľko mimoriadný výsledok umelecký, že musela to nejak rozlíšiť, takže tým ostatným dala nejakú trojku, známku. Napriek tomu, že nie sú všetci na trojku, tak som si vydýchol, že som postúpil. Potom povedali, že ja dostávam jedničku a tie ostatní trojku. A som rozmýšľal tým, jak sa to mohlo stať a som si uvedomil, že som bol ako bežec. Keď som šiel k cieľu, tak som sa díval, či niekto nebeží za mnou okolo mňa a nebežal. Tak ja som si myslel, že všetci sú v cieli, že som teda ten posledný. Mňa nenapadlo, že ja som prvý, že som ich medzi tým prebehol. Mňa veľmi teší, že Fero Fenič má svoje základy vlastne na Slovensku. Nielen preto, že je z Nižnej Šebastovej, od Prešova, že má za sebou krásne filmy, ktoré urobil na Kolíbe. Či už je to tam a späť filmov, stavaní metra v Prahe, ktorý bol dlhé roky zakázaný. Ale ja si hlavne vážim jeho dva celovečerné filmy, Džusový román a Zvláštne bytosti. V Bratislave začala moja cesta do sveta, pretože to bolo prvé veľké mesto, v ktorom som v 18 rokoch, do ktorého som prišiel po strednej škole. Po pozdejšom absolvovaní FAMU, na ktorú som z Bratislavy odišiel, som zase znovu po druhýkrát štartoval v Bratislave tým, že som tu dostal miesto v slovenskom filme, miesto režiséra. Stále som si myslel, že viem pracovať iba so slovenčinou. Písal som slovensky, myslel som slovensky. Bol som na FAMU, prvý študent snáď v dejinách FAMU, ktorý všetky svoje filmy točil slovensky. Takže z toho vyplýval aj môj pocit, že vlastne patrím tu, ale v 86. roku v marci som bol vyhodený a vlastne vyhodený zo slovenského filmu a tým i zo Slovenska. Ironiou mojho osudu je to, že mňa vždycky vlastne každý pád posílil alebo viedol k tomu, že som vzlietol väčšou silou do hora. Keď ma vyhodili z Koliby a vlastne som na hodinu musel opustiť Bratislavu, tak som práve v tých dňoch objavil taký malý, zabudnutý byt v 4. kategórie, tuto na Starom meste. A bola to pre mňa terapia, lebo v tom smutku, v tých depresiách ma vždy liečil pohľad na Prahu. Dnes už je to môj skutočný domov. To miesto som nezmenil, len zväčšil a ironiou je dokonca to, že v ulici, v ktorej bývam, som posledný český štátny občan a jediný Slovák. V roku 89 som konečne po 4 rokoch, keď som robil sprievodcu po Prahe turistom talianským, to bolo najlepšie povolanie, ktoré som vtedy mohol zohnať, pretože sa dalo zohnať anonymne, mohol som robiť pod iným menom, tak som dostal príležitosť natočiť film na Barandové Zvláštne bytosti. Ja som myslel, že to je moja posledná životná šanca, tak som ten film točil naplno zo všetkých síl. Ale prišla revolúcia a vlastne to celé podobenstvo, ktoré bolo opadu totality, zrazu priebo vlastne jednej noci zostárlo. Študenti FAMU ma oslovili, aby som prišiel hneď mesiac po revolúcii učiť na školu, lebo chceli, aby odišli tí sprofanovaní pedagógovia a ja som cítil takú morálnu povinnosť im pomôcť, tak som nastúpil na FAMU. Čakal som, že niekto založí nejaké štúdio, vytvorí nejakú platformu, ale stretával som v Prahe iba kolegov, ktorí chodili, plakali a rozprávali, čo bude, lebo zrazu sa všetko rozpadalo. Tak som nakoniec dospel k tomu, že ak chcem mať svoju slobodu, chcem si robiť len svoje autorské filmy, tak ja sa musím sám o seba postarať a založiť si svoje vlastné štúdio. Tak vznikol Febio. Febio je zloženo z môjho mena Feničov biograf, Feničovo kino. Prvé veci som točil sám jeden program, ktorý sa nazýval Oko, reflexia na súčasnosť. Ten program mal tak ako neuveriteľný ohlas, lebo nikto v tej dobe systematicky nemapoval, čo sa dialo v spoločnosti. A približne po 3 mesiacoch tejto našej tvorby Česká televízia sama prejavila záujem, že by chcela tie programy preberať. No a toto bola tá éra, ktorá vlastne naštartovala Febio, že ja som si myslel, že budem si to robiť sám. Ja som si zakladal Febio pre seba. Ale
keď som tej spustil to oko a nastal ten úspech, tak ja som to nevládal. Ja som prvé mesiace, keď sa pozriete, ja som za prvé 3 mesiace natočil asi 6 dokumentov. Som nikdy v živote nemal takéto obdobie silné. A pak som zistil, že nevládzem, že to sa nedá tým tempom. Takže pre ten cyklus oko pracovali všetci od Viery Chytilovej a neviem, Jaromila Jereša a Jana Nemca. Všetky legendy českého filmu, slovenské niektoré. My sme poprvýkrát ukázali tvár človeka, ktorý bol nemocný smrteľnou nemocou HIV, to bolo tabu. Ja som vtedy natočil ten na Slovensku kontroverzný dokument o matke premiéra Mečiara, najšťastnejší deň Anny Mečiarovej. Ja som predvídal rozpad Československa, tak som už v júni ešte sa nezišli premiéry, som navrhol Českej televízii, že podľa môjho názoru sa Československo rozpadne. Tak sa mi smiali v Českej televízii vtedy, keď som s tým prišiel, povedali, no to je výborné, pán Penič už vie, ako to tu bude. Hej, to ešte netuší ani vláda, nikto, lebo boli voľby maj alebo júni a žiadna z politických strán, to si možno nikto nespomenie v Čechách, nešla do volieb s programom, že sa rozdelí Československo. Za 3 mesiace sa dohodli. Vtedy som im navrhol gen galériu Elitu národa, lebo som si hovoril, že Češi vždy boli taký, by som povedal, voči svojim elitám vyhranený, nepriateľský, vždy boli takí rovnostársky, keď vznikne nová krajina, potrebuje sa tiež, aj Češi potrebujú si znovu budovať to svoje sebevedomie. Tretí deň rozpadu vzniku Českej republiky začal gen. Takže ja som vošiel do atmosféry a do nálady, ktorá veľmi prijala môjmu projektu. Na prvý diel sa dívalo 4,6 miliónov divákov. To je snad rekord vôbec možná v histórii Československej televízie, aký kedy bol. My sme začali prezentovať mená ľudí, ktorí tento národ nepoznal, alebo ktorí boli zatajovaní, ktorí proste emigrovali a tak ďalej. Neviem, profesora Vichterleho, Kubelíka, dirigenta Firkušného, Martina Navrátilova, Ivan Lendl, pan profesorovi Vichterlemu vynálezcu Čočiek sme natočili prvý. Potom ich české publiko začalo vnímať, až sa vlastne stali tu legendami. Vedľa toho samozrejme tu vznikla druhá vlna zájmu takého toho kritického, keď začali bojovať mnohí proti mne a proti tomu nápadu, že nejaký Slovák si osvojuje učovať, kto je elita českého národa, aby ste pochopili. Tú elitu som vyberal ja. Takýto štát, ktorý som nečakal, ma prerástol a som nezvládal točiť. Zrazu som vlastne, moja funkcia sa zmenila a postupne, miesto toho, aby štúdio slúžilo mne, začal slúžiť iným a ja som im tiež začal slúžiť ako producent, pretože som nezvládal robiť dve veci naraz. V podstate som proti svojej vôli zmenil profesiu. U mňa nakoniec robilo cez 180 režisérov. Vznikalo ročne okolo 100 dokumentov pôvodných autorských a ja som u každého sedel v strižni, lebo tu sa príkladne im venovala pozornosť dramaturgická, na akú neboli zvykli ani v bývalých dobách, aká už nie ani dnes. Vzniklo tu do Vefebihu cez 1300 dokumentov autorských. Prezident Havel dokonca povedal v jednom zo svojich príhovorov, ak tedy mal, tak povedal, sa zmienil o nás, ako povedal, že sme štika v českém filmarském rybníku, že sme tu vlastne, sme prišli prvý a sme urobili tam v tom rybníku poriadnu čistku, lebo v podstate s nami sa potom všetci merali. On je úžasný filmař, úžasný, naprosto, my máme na všechno stejný náhled a je opravdu si myslím, že to je jeden z takových geniálních dokumentaristů našich. My jsme ho měli s manželem velmi rádi a právě v tomto salonku jsem byla naposledy ve třech s Václavem, s Ferem a já, když něco řekne, tak dokáže věci dotáhnout do konce. A my jsme narození ve stejný den a ve stejný měsíc, takže znám i negativní stránky Beranu, ale myslím, že žádnou nemá, že je postrádá. Možná trošku takový, že je vzteklej, no, ale jinak je strašně fajn a hodný. Bo Febiu pracovali všetci výnimočné a najlepší český a aj slovenský filmári, lebo zo Slovenska prišiel Jakubisko, Trančík, spoustu mladých kameramanov, strihači, zvukári. V 90. roku, keď na Slovensku vlastne kinematografia skoro neexistovala, tvorba v televízii autorská bola minimálna, tu pracovalo to 40 až 50 Slovákov, Jan Piroch a ďalší. Bolo to vlastne československé autorské štúdio, aké nemalo obdobie vôbec v strednej Európe. Fero Fenič je človek, ktorý ma veľmi prekvapil po Nežnej revolúcii.
pretože on v podstate urobil jedno veľké dielo, a to bol Studio Fabio, hej, kde vlastne preukázal nesmierne veľký organizačný talent a navyše proste je to veľmi nápaditý a veľmi dobrý dokumentarista. Ja som dostal príležitosti odrazu robiť v súkromnej produkcii. Tam boli všetko ľudia, ktorí boli nesmierne nažhavení pracovať a s úsmevom pracovať. A on mi tak pokojne povedal, a ja sa, ako vidíš, usmievam. No proste je ráno. My sme sa tak stretli, my sme takí priatelia, my sme vlastne partia ľudí, ktorí chcú robiť film. Bol som hlavným pedagógom na režii dokumentárnej a chýbalo mi, že moji študenti nemajú možnosť vidieť niektoré veci, niektoré filmy, ktoré som videl ja. Kina prestali existovať filmové kluby v Čechách. Takže ja som tedy urobil taký malú prehliadku nezávislého filmu, spolil som sa s nejakými ambasádami, získal som všetko vlastne od mene zadarmo a šokovalo ma, keď sa to spustilo, snáď bol jeden plagát a pred kinom stali dávy študentov, pretože sa to roznieslo. Sály boli preplnené a mne potom niektorí majiteľa pražských kín ponúkli, tak budúci rok príďte k nám. A ja som nevedel, že bude budúci rok. A dnes sme už u 24. ročníku, za chvíľočku štvrťročie, kus života. A by som ani vo snoch svojich nikdy nečakal, že z toho sa stane tak veľká akcia s tak mohutnou návštevnosťou a vlastne najväčšia kultúrna akcia v hlavnom meste Prahe, pretože tuto festival navštívi okolo 60-70 tisíc ľudí. Premietame celkom okolo 500 predstavení. Tento rok máme filmy z 55 zemí sveta. A ja vám teraz poviem jednu zaujímavosť. Pozrite sa nášho diváka. To neuvidíte na žiadnom festivale. To neuvidíte na žiadnom festivale. K nám chodia návštevníci od 15 do 100 rokov. My máme občiansku porotu, ako prvý festival na svete sme mali, potom hneď ďalší rok to mal festival v Ríme a sme jedine dva. Má to takú veľmi, by som povedal, až rodinnú atmosféru, pretože Fabio Fest nie je festival pre odborníkov. My sme nikdy v dejinách festivalu nemali žiadny grant na 2 roky, na nejakú dlhšiu dobu, že na ten jeden jediný ročník. To znamená, som každý rok musel začínať od nuly, od znova. Až tento rok sa stal zázrak, že hlavné mesto Praha nám udelilo dlhodobý grant na niekoľko rokov. Boli sme zaradení vlastne medzi najvýznamnejšie kultúrne akcie hlavného mesta vedľa Pražského jara a podobne. Čo sa týka Fabio Festu, slovenského ten postupne takto rástol, až sa pred niekoľkými rokmi tá situácia dozrela tak, že on sa sám už pretransformoval vo festival filmových klubov. Už je absolútne nezávislý, ponechal si len ten svoj pôvodný názov Fabio Festu, k tomu som mu poskytol práva navždy. Stál pri zrode kľúčového, by som povedal, festivalu Fabio Festory v čase Československa a jeho rozdelenia. Významnou mierou pomáhal hlavne slovenským tvorcom oboznamovať sa vlastne s českou kinematografiou. Takže jemu naozaj treba poďakovať za veľa. Aj v takej nejakej osobnej angažovanosti vo vzťahu napríklad tomu, že letisko Rúzini je dneska letisko Václava Havla. Ja som nikdy nechcel mať filmový festival a byť riaditeľom alebo prezidentom nejakého festivalu. Nikdy som nechcel mať filmovú spoločnosť a byť producentom. Chcel som si len robiť svoje dobré filmy. Ja vlastne Václavským námestím chodím každý deň, lebo štúdio mám v jednej časti za ním a bývam v druhej časti za ním, takže to je moja najčastejšia trasa. Na začiatku 90. rokoch som bol na projekcii jednoho filmu, ktorý natočila jedna slavná česká režisérka, bolo o starých ľuďoch. Jak tí ľudia tam proste skoro nedýchajú, potia sa, nemôžu jesť, dusia sa. A potom ide pani na záchod a spadne v noci, taká skrytá kamena, lezie po štyroch. Viete, tak, a ja som tedy nevydržal, stál som v kine a som povedal, učil som vtedy na FAMU, som povedal, keby toto natočil môj študent, tak urobím preto všetko, aby ho vyhodili sme zo školy. Lebo režisér je pre všetkým človek. A takto parazitovať na bezmocnosti iného človeka, tam sa mala vypnúť kamera
a pani režisérka mala ísť a tej pani pomôcť na nohy. Moji rodičia, ktorí prišli ako rolníci o ten majetok a vlastne otec sa z toho upil k smrti, tak moja mama raz vravela, že vlastne to je také strašne zvláštne, aký ten život je absurdný. Že o všetko prišli, ale keby sa to nebolo stalo, tak ja by som nikdy nebol filmovým režisérom. Takže vlastne tým, že prišiel komunizmus, tak paradoxne som stratil zodpovednosť za to, aby som sa musel starať, vlastne zostať rolníkom a mohol som si ísť svojou cestou. Ja som bol slobodný vždycky, lebo slobodu vám nedáva žiadny systém. Na to, aby bol človek slobodný, ja som nepotreboval, aby mi niekto dal papier a niekto rozhodol, tak teraz prišla sametová revolúcia, tak teraz ste všetci slobodní. Takže práve tento môj pocit mi prinášal niektoré úspechy, možno v mojich filmoch, ale zároveň tie obmedzenia, tie tresty, tie pády, ktoré som mal, pretože ja som si nikdy svoju slobodu nenechal vziať. Pokiaľ človek prijme to, že za svoje rozhodnutia poniesie dôsledky, tak zostáva slobodným a bude slobodným. A ja som toto prijal a vždycky som za každé svoje rozhodnutie bol schopný niesť dôsledky a nesol som ich. A preto mi nikto slobodu nikdy nevzal a nevezme.